V dnešnom videu sa pozrieme na makléra Pocket Option a pokúsime sa odpovedať na otázku, či je spoľahlivý. Pocket Option je jedným z najrýchlejšie rastúcich maklérov na svete a mnoho ľudí si kladie otázku, či sa oplatí investovať u tohto makléra. Nezabudnite si pred otvorením účtu skontrolovať popis, pretože v prípade, že sa náš názor na makléra zmení, budú sa aktualizovať. Prejdime k téme videa. Pocket Option rovnako ako každý iný maklér vyžaduje overenie totožnosti, ak chcete vložiť peniaze pomocou kreditných kariet alebo online peňaženiek. To je dobré znamenie, pretože to znamená, že maklér má politiku proti praniu špinavých peňazí. Ide o to, že vklady a výbery by mala vykonávať jedna osoba. Na účet inej osoby nie je možné vybrať žiadne peniaze. Bohužiaľ, mnoho ľudí tomu nevenuje pozornosť a neskôr sa ukáže, že s výbermi sú problémy. Preto vždy vkladajte a vyberajte peniaze na účet, ktorý je registrovaný na vaše meno. Spoločnosť Pocket Option je už mnoho rokov regulovaná IFMRC a teraz je certifikovaná spoločnosťou MISA. Mnohí zahraniční makléri nie sú regulovaní, pretože v mnohých krajinách sveta nemusia mať licenciu na svoju činnosť. Stojí za zmienku, že licencia MISA nie je všeobecne uznávaná na celom svete. To však nič nemení na skutočnosti, že je lepšie mať reguláciu, ako ju nemať, takže je to pre makléra výhoda. Pokiaľ ide o recenzie Pocket Option, maklér získal hodnotenie 9,65 z 10 na najväčšej investičnej stránke. Podľa redaktorov tradersunion.com je Pocket Option dobrou voľbou pre ľudí, ktorí hľadajú makléra s množstvom funkcií. Hlavnými nevýhodami sú rýchlosť reakcie podpory a nie veľmi renomovaná licencia. Na stránke binaryoptions.com, ktorá je najväčšou webovou stránkou s binárnymi možnosťami, je maklér hodnotený 5/5 a hodnotenie komunity je 3,9 z 5. Recenzenti aj používatelia hodnotia tohto makléra vysoko. Na stránke trustpilot.com maklér v súčasnosti nemá žiadne hodnotenie. Avšak 62% používateľov ohodnotilo tohto makléra 5 hviezdičkami. Trustpilot je najväčší svetový portál s overenými názormi zákazníkov. Ako pri každom maklérovi, aj tu sa vyskytujú negatívne komentáre. Celkovo je maklér hodnotený veľmi dobre. Na záver možno konštatovať, že Pocket Option je podľa nášho názoru spoľahlivý. Ak si chcete otvoriť demo účet, potom v popise nájdete odkaz na špeciálnu ponuku, ktorá vám umožní získať bezplatný demo účet a 50% bonus k vkladu. Prihláste sa k odberu nášho kanála a lajkujte toto video, aby ste boli v obraze.